Čaute, tu je Alexis Space, vítam vás pri novom videu. Dnes hráme zasa GTAčko. Budú to poväčšinou teda stand racy. Nejak minulo, že sme robili aj iné veci. Zatiaľ som 6. A zasa hrám s mojím kamošom, čo som hrala naposledy. A hráme závody zatiaľ. No super. Moje pekné ružové autíčko. Ale skoro všetci si tu dali ružové a žlté auta. To som dal. No, ofus. Ja som teraz 7. Ale to je strašné. Pokiaľ máte GTAčko, tak určite si vyskúšajte túto hru. Alebo teda minihru. Ty kokos, to čo je? Oh shit! Shit! Ja som vypadol z mapy. Ja som padol do vody a mne to niečo nezabilo potom. Ale to je jaké antigravity? OK. No super. To bolo fúzik. Dneska by som chcel potom spraviť aj race, že proste neviem, že proste s autami by sme išli aj cez vojenskú základňu, ale tak uvidíme. Dobre, poďme. OK. Wow! Čo je? Bože. Predo mnou je nejaký hráč práve v striebornom aute. Tak uvidíme, jak prejdem. Počkaj. Ja som išiel zlou cestou. Jakže really? Nie. Uaaaa. Chudák auto. Počkaj, teraz keď mám ísť. To diela hora. Padiaľ to asi najskôr. No ja som dal loop.
Boost! A potom ľudia, som sa vás chcel spýtať, že čo by ste radšej chceli, aby som natočil ako ďalšiu sériu. Či radšej